No, my slovenskí hudobní skladatelia, ktorí sme tak boli niekoľkí, sme povedali, že my sa musíme niečím ukázať, že sme. Tak mali sme v Košicách prvý náš koncert. Na tomto koncerte sa hrála moja veseloherná uvertúra. Bol vám tam jeden dešperátny orchester. Také zbytky vojanskej kutárky. Tí sa do toho pustili, no nebolo to absolútne k počúvaniu, viete. Namiesto 3 horny boli 2, tú treťu hral, čo ja vím, už nejaká viola. A všetko bolo, prosím, pekne, ako na orgáne, kde je jeden register vypožičaný z druhého, pozostávajúci ze samej transmisii. Bolo tam asi nejaký 3 prímistí. No, hovorím vám, orchester ad desperandum. Ja som od tohoto orchestru počul túto moju veselohernú uvertúru. Ja som vám bol zúfalý. Ja som zabudol na to, že tí muzikanti boli inferiórni. A ja som si povedal, no čo je to? Však chlapče, ty nevieš inštrumentovať. Ja som vám bol zúfalý, som si povedal, tak jak to znelo, ja som sa hambil istého Košického divadla. No ešte starý náš kafetná povedal, ale tí hráli. No a ja som tak chytil tú uvertúru, som ju strčil do šuplíka a som povedal, dajte mi svatý pokoj a nechal som ju tak. A v Trenčanských Teplicách tam bol aj na výborný vojenský orchester. Ten dirigent mi povedal, majstre, máte niečo pro nás? Boli to českí chlapci. Hovorím, mám niečo, ale čo ja vím, mám vám to dať. Čo je to? Hovorím, uvertúrka, taká veseloherná. Dajte nám to, my vám to zahráme. Ja som mu to dal a teraz som sa začal báť. Čo to bude? Či sa tá košická katastrofa nezopakuje a nezadováži mi novú ostudu piešťanskú. Tak asi o týždeň sa pýtam dirigenta, tak čo je? Zní to? Sedí to? Hovorím, majstre, tip top. Hovorím, čo? Hovorím, no to je skvelá vec. Ale čo nehovoríte? Ja som si o tom. Ale nie, kedy si to môžem? Tak poď, príďte zajtra na skúšku. Oni mi to zahráli, prosím pekne. A tedy som znovu získal vieru v sebe. Tedy som si mohol znovu povedať, že Pán Boh zaplať, že som sa sám sebe sklamal. Oni mi tú uvertúrku tak vzletne, tak skvele zahráli. Je to skladba, ktorá už postavuje hudobníka pred väčšie úkoly. Však je tam aj to fugáto, ktoré je dosť kontrapunkticky prepracované a hovorím, že tam som dostal také kvázi novú chuť. Povedal v roku 1955